Je v povahe človeka, že sa prispôsobujeme dobe. Prispôsobujeme sa obliekaniu, bývaniu, elektronike, autám, ale čo sa týka financí, tak práve túto oblasť nechávame na ľahkú váhu. Preto sa často ľudia dostanú do finančných problémov a práve kvôli tomu sme vytvorili vzdelávaciu akadémiu, ktorá im pomôže v rozhodovaní. Určite aj vám sa v minulosti stalo, že keď ste mali s niečím nejakú pozitívnu skúsenosť, tak ste sa ju rozhodli povedať maximálne dvom alebo trom ľuďom. No keď ste mali negatívnu skúsenosť, tak ste to šírili do celého svojho okolia minimálne 10 ľuďom. Práve takto vznikol mýtus, že poisťovne sú zlé a nechcú plniť. Opak je však pravdou. V minulom roku viac ako 95% nahlásených poistných udalostí bolo plnených. A práve preto sme si pre vás pripravili školenia, kde sa dozviete, ako fungujú poisťovne, na čo všetko si treba dať pozor pri uzatváraní zmluvy, aké sú najčastejšie chyby pri poistnom plnení, ako by mala vyzerať vaša ideálna zmluva a či sa oplatí alebo neoplatí investovať v investičnom životnom poistení. Akadémia zameraná na investovanie u nás v Akadémii Plus ti prináša komfort, že úplne všade. Môžeš symbolicky sedieť na terase a hompalať nohami ako na vrchole sveta a pozerať si webináre v oblasti investícií, či už sú to investície 1, 2 alebo napríklad zlato a striebro. Takisto tvoj komfort zvýrazní členská sekcia, ktorá ti prinesie taký komfort ako tvoj private jet. A ak si aristokrat, alebo si len zdedil peniaze po babke, alebo podnikáš, tak príď k nám do Plusky sa vzdelať od tých najlepších, aby sa naučil, ako dosiahnuť svoju finančnú prosperitu.